Po dvoch rokoch sa pri kostolíku svätej Margity Antiochískej opäť konala slávnostná svätá omša cyrilometodská ratolesť. Ide o slávnostný príchod svätého Cyrila a Metoda na územie Veľkej Moravy. V nedeľu 3. júla sa veriaci stretli už po 8 krát na liturgickom podujatí. Okrem veriacich sa na ňom zúčastnili i starosta Kopčian Dušan Dubecký i primátor Holíča Zdenko Čambal so svojou zástupkyňou. Podujatie zorganizovali obec Kopčany spolu s farnosťou. Slavnostnú svätú omšu celebroval spolu s kňazmi z Kaleckého dekanátu bratislavský arcibiskup metropolita Stanislav Zvolenský. Otec arcibiskup vo svojej homílii spomenul to, prečo sa každoročne stretávame pri tejto kaplnke i význam samotného príchodu Konštantína Cyrila a Metoda na územie Veľkej Moravy. Tiež spomenul i prvú staroslovenskú báseň, dielo pripisované samotnému Konštantínovi, a to Proglas. Že nadväzujeme na dlhú reťaz viery, ktorá je prítomná tu v našich krajinách. A že tá reťaz sa začína živou vierou, ktorú priniesli na naše územie svätý Cyril a Metod v roku 863. Viera v Boha, viera v Ježiša Krista bola prítomná už tu na tomto území, ale tí, ktorí tu apoštolovali, ktorí tu prinášali evanjelium, prinášali ho v takej reči, ktorú vo všeobecnosti ľudia nevládali pochopiť, vedeli alebo rozumeli jej tí, ktorí boli vtedy len mali nejaké osobitné vzdelanie. A tak vlastne obdivujeme to, že prišli svätí Cyril a Metod, ktorí chceli, aby sme rozumeli viere, aby sme ju mohli urobiť súčasťou nášho života. A preto by som aj tak chcel akoby využiť dnes príležitosť, že by som zacitoval z jednej básne, ktorú napísal svätý Konštantín Cyril. Tá báseň je veľmi slávna, volá sa Proglas. V slovenčine jedna čiastka tejto básne znie aj takto. Čo je to teda z básne svätého Konštantína Cyrila Proglas. A ešte väčšmi od človeka z kameňa je mŕtva duša, každá duša bez písem. Nože, my, bratia, sme to všetko zvážili. Znamenitú vám radu teraz povieme, ktorá vás všetkých ľudí pozbaví života zvieracieho, života smilného, aby ste s mysľou, s nerozumným rozumom, keď počujete slovo v cudzom jazyku, nečuli v ňom znieť iba zvon, zvon medený. Bo svätý Pavol, učiteľ, nám hovorí, keď najprv k Bohu svoju prosbu predniesol, chcem radšej iba petoroslov povedať, rozumom prostým chcem tých 5 slov vyrieknúť, aby aj bratia všetci porozumeli, než nezrozumiteľných slov riec tisíce. Keďže posledné 2 roky boli poznačené pandémiou, nekonala sa ani táto slávnosť. Počas týchto 2 rokov ale prešiel kostolík výraznou rekonštrukciou. Chýbalo vlastne ešte dorobiť interiér, strechu, samozrejme úpravy a fasádu. A keď niektorým tým návštevníkom sa nepáči tá fasáda, lebo sú zvyknutí na nejaký tehlový alebo kamenný povrch. No a bol to zvon do ministra kultúry vo výške 170 000 eur. Keďže bol kostolík v Kopčanoch zrekonštruovaný, počas nedeľnejšej slávnostnej svätej omše bol i znovu vysvetený. Nie,
Konštantín a Metod vstúpili na územie Veľkej Moravy v roku 863. Vďaka ním sa začali bohoslúžby hlásať v jazyku, ktorému ľudia rozumeli, a to v staroslovenčine. Ich život je veľmi zaujímavý a obetovali ho tomu, aby priviedli ľudí k viere. Práve vďaka ním máme i my svoje vlastné písmo a reč. V roku 1980 sa stali vďaka Jánovi Pavlovi II. I patrónmi Európy. Každý vzdelaný človek, a ja som trochu vzdelaný, a myslím, že každý vzdelaný človek musí osobnosti Konštantína Metoda, Cyrila Metoda vnímať s veľkou úctou, s veľkou vďačnosťou, nielen nábožensky, ale aj spoločensky, kultúrne, že naozaj boli takým prelomom pre našich predkov a pre, naozaj môžeme hovoriť, aj kultúru, vzdelanosť, lebo že priniesli písmo, začali prekladať knihy, začali v reči ľudu sa modliť, sláviť, tak to sú prelomové veci, kto, myslím, že iba nejaký ignorant nebude brať do úvahy. Ako spomenul i otec arcibiskup, dielo Proglas je jedinečné a je predslovom nielen k evanjeliám, ale i k celému novému zákonu. Toto dielo napísal Konštantín filozof na území Slovenska, aby sa viera priblížila ešte viac k ľuďom. Tá báseň odhaľuje osobitným spôsobom myslenie svätého Cyrila. Viete, lebo istým spôsobom oni nám zanechali, môžeme povedať, pre kultúru nenahraditeľné skutočnosti, či už písma alebo preklady svätého písma. Ale v tom Proglase je aj osobnosť, osoba svätého Cyrila akoby vyjadrená, lebo vlastne je to jeho osobné dielo. Takže ja ho beriem za čosi jedinečne v zmysle, že akoby, že dá sa tam vnímať akoby myslenie toho svätého človeka. Takže v tomto zmysle je Proglas tiež jedinečný. No tak samozrejme je to jedinečné dielo našej kultúry, na ktoré sme samozrejme veľmi hrdí. Ale z takého ľudského hľadiska na prvom mieste by som asi uvádzal to, že je to svedectvo o viere človeka, ktorý u nás hlásal evanjelium a že nám zanechal nejaké osobné dielo, osobnú báseň. Liturgicko-spoločenské podujatie spojilo množstvo veriacich. Niektorí boli i v ľudových krojoch, ktorí priniesli obetné dary hlavnému celebrantovi. Celú svätú omšu sprevádzal chrámový spevácky zbor pri kostole svätého Martina v Holíči. V závere poďakoval páter Viktor organizátorom za prípravu. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v pokoji a oslavujte Pána svojím životom. V kostolíku sa nachádza i tzv. Kačenáreň. Momentálne prechádza rekonštrukciou a starostu Kopčian sme sa spýtali, kedy bude sprístupnená. Malo by to byť hotové. Chceli sme to na 6. mesiaci, alebo teda na dnes pripraviť, lenže mali sme dosť veľké problémy a máme pretrvávajúce problémy. Takže ja si myslím, že 8. prelom 9. mesiaca by malo byť hotové. Hotová historická časť, aj tá novodobá, vlastne, ktorá bude slúžiť návštevníkom, cyklistom. Takže uvidíme, či sa nám to podarí.